Vitajte pri podcaste Tibetskej knižnice v Topolčanoch. Miloš Jesenský a Robert Konstantín Lešniekevič Stratení v horách. Miloš Jesenský je slovenský spisovateľ a publicista, ktorý sa narodil v roku 1971 v Čadci a dlhoročne sa venuje výskumu a popularizácii paranormálnych javov a hraničných oblastí vedy. Doktor Jesenský sa venuje publicistike v oblasti záhad a histórie u nás aj v zahraničí. Vyštudoval Univerzitu veterinárneho lekárstva v Košiciach. Po ukončení štúdia pracoval ako samostatný odborný pracovník historického oddelenia Východoslovenského múzea v Košiciach. Jeho spisovateľská činnosť je mimoriadne bohatá. Knižne debutoval v roku 1997 a odvtedy vydal viac ako 40 titulov v slovenskom, českom a poľskom jazyku. Články doktora Jesenského sú zverejňované aj na internetových stránkach a odborných časopisoch. Je členom spolkom slovenských spisovateľov a v súčasnosti pôsobí ako riaditeľ Kysuckého múzea. Známy slovenský záhadológ Miloš Jesenský znova spojil sily s Robertom Lešniekevičom, aby tentokrát spoločne pátrali po záhadných prípadoch a paranormálnych javoch v Tatrách a na Babej hore. Otvorenie tejto knihy a nebezpečný výstup do hôr majú jedno spoločné. Oboje podnikáte na vlastné riziko. Na jej stránkach vykonávate vzrušujúcu, často až desivú výpravu za temnými tajomstvami Tatier a Babej hory. Pred vašimi očami ožijú bizarné, dodnes nevyriešené zločiny a tragédie, zlovestné príznaky, nečakané nešťastia, strašidelné zjavenia a príbehy, ktoré je lepšie nerozprávať. Svedectvá očitých svedkov paranormálnych javov, ako aj hrozivé legendy, zaramované do atraktívnej, ale nebezpečnej scenérie snehom pokrytých štítov, kde okrem riedkeho vzduchu, zradného terénu a nevyspytateľného počasia číhajú na návštevníkov hrozby, ktoré ani nepatria do nášho sveta. Pokiaľ sa začítate do týchto stránok, váš pohľad na hory už nikdy nebude taký, aký bol predtým. Tu je ukážka Detektívky Stratení v horách, kapitola 1, Tatranské akty X, Nech im je sneh ľahký. Prvá dobre dokumentovaná lavína s tragickými následkami sa paradoxne udiala v lete, kedy 18. júla 1888 uvoľnená masa starého snehu strhla horského vodcu Jána Mahlera z Veľkého Slavkova v krčmárovom žlabe Gerlachovského štítu. Pri typickom zasypaní lavínou zahynuli dvaja frekventanti vojenského lyžiarskeho kurzu v Mlynickej doline 17. februára 1916. Jedným z nich bol doktor Jozef Brachfeld z Deru. Najsmutnejším incidentom bola lavína z 21. januára 1974 v Mengusovskej doline pod Popradským plesom, kde obrovská masa snehu uvoľnená zo sedla nad skokom zaživa pochovala pedagóga Daniela Korca a jeho 12 študentov zo Strednej technickej školy strojárskej v Komárni. Ako by to nestačilo, ešte v ten istý deň lavíny zahubili ďalšie dva ľudské životy, Rudolfa Filusa v Malej Studenej doline a Petra Šošku v Skalnatej doline. 40 rokov po tragédii analyzoval jej priebeh, následky a efektivitu záchranných prác interdisciplinárny tím odborníkov, medzi ktorých patrí doktor Norbert Polčák zo Slovenského hydrometeorologického ústavu a špecialisti strediska lavínovej prevencie Milan Lizuch, Jozef Rychnavský a Filip Kizek. Podľa ich príspevku pre Horskú záchrannú službu, v ktorom prehľadne zhrnuli incident z 20. januára 1974 a memoárov doktora Igora Mika, ktorý vtedy zasahoval v lekárskom tíme spolu so záchranármi, si môžeme urobiť jasnejšie o priebehu celej tragédie. To bol úryvok z knihy Stratení v horách od autorov Jesenský a Lešniekevič, ktorú si môžete požičať v Tibetskej knižnici na ulici Československej armády v Topolčanoch na úseku Beletrie.